Tebe už nejdu na nervy tieto odrhovačky? No ale to vytvára atmosféru. Navyše toto je úplne nový album. No áno, odrhovačky, ktoré niekto iný prespieval. To ja fakt nemusím. No a môžeš mi povedať, aký to má zmysel? Vianočné pesničky. Čo sú nejaké veľkonočné, alebo soundtrack dušička? Toto sú pesničky, ktoré sa spievali, keď sa narodil Ježiško? Čaute všetci, tu je DJ Jozef priamo z Betlehema. Dnes si zahráme na želanie Somárika niečo fakt odviazané. Hit Tichá noc. To je ako tieto vianočné stromčeky. To má aký zmysel odrezať a nechať zahynúť stromček? Len aby mohol byť 2 týždne v našej obývačke. No potom ho aj tak zahodíme. A ihlišie v koberci sa nám bude zapichávať ešte ďalších 6 mesiacov do nôh. Olinko, presne preto máme tento rok umelý. Aby sme si neničili životné prostredie ani nervy. No a to má zase aký zmysel? Veď to je úplne absurdné. Umelá hmota z ropy, ktorá sa tvári, že je ihličie, ktoré vonia. Veď to môžeš dať rovno na stôl umelé medovníčky. Celé tieto Vianoce sú na prd, všetko je na prd. Ako sa má Nela? Ešte stále sme rozidení, nedvíha mi telefón. Vieš, že som to tušila? Oli, ona sa ozve, neboj. Poď sem.